Na ostrove lásky sa pohodový večer zmení na vojnu. Neviem, co si o tebe úplne mám mysleť. Nikdy si mi takúto vec dočne povedal. To, že mi je 19, neznamená, že mne môžeš brať ako niekoho menej ceného. Nevieš o tom nič. Nás necítiš, že sme do sebe zamilovaní. A tak bude treba o lásku zabojovať. Jestli vyhraješ ty nebo ja, tak prohrála láska. Sledujte Love Island. Premiérovú epizódu už dnes večer na Vojo.